Zlodej videl, že pán Zdeněk odchádza domov do Frýdku místku. Dobre tak vedel, že chalupa zostane prázdna. O 2 dní sa ale český dôchodca na Kysuce vrátil. Okamžite si všimol, že niečo nie je v poriadku. Sedel som v aute a pravím mojej žene, ty si nechala kvetinače venku a potevřené okno. Zlá predtucha sa potvrdila, keď prišiel k vchodovým dverám. Tie boli vypáčené, na chodbe už boli nachystané veci, ktoré si chcel zlodej odniesť. Najväčšie prekvapenie ho však čakalo v jeho vlastnej spálni. Žena byla za mnou a do mne buchla, šeptala mi, pojeď sa do postele. Teď som sa podíval do postele, doprava a tam ležala jakási osoba. Zdeněk opatrne vyšiel z domu, aby spiaceho zlodeja nezobudil. V šoku si ani nevedel spomenúť na policajné číslo, zavolal teda starostovi. Trasľavým hlasom, takže ja som hneď vedel, čo mám robiť, takže okamžite som volal 158. Turzovskí policajti boli v Klokočove do 10 minút, no Mariana, ktorého zrejme zmohla kvalitná pálenka, museli najskôr zobudiť. Stále spal, bo jak som počul, že mal dosť vypité, bo tam vypil metaxu a víno. Pán Zdeněk má pri predstave, že mu zlodej spal v jeho vlastnej posteli, ešte aj teraz husiu kožu. Marian sa už ale tentokrát zrejme väzeniu nevyhne, sudca ho vzal do vyšetrovacej väzby. Bude to zároveň aj výstraha pre tých ďalších ostatných jeho kamarátov, ktorí v dedine máme, aby sa už konečne zobudili a začali robiť, nekradnúť. Z Kisúc pre televíziu Joj Andrea Lukoničová.